Vykurovacia krivka. Účelom vykurovacej krivky je zaistiť vyrovnanú izbovú teplotu a tým udržovať energeticky hospodárnu prevádzku. Podľa vykurovacej krivky určuje regulácia tepelného čerpadla výstupnú teplotu vykurovacieho média do vykurovacieho systému. Rozsah nadstavenia vykurovacej krivky. Do ponuky vykurovacia krivka sa dostaneme cez symbol domčeka, symbol vnútornej klímy. V položke upresniť sa preklikáme na samotnú vykurovaciu krivku. Strmosť vykurovacej krivky určuje, o koľko stupňov sa má zvýšiť alebo znižiť teplota výstupu vykurovacieho média pri poklese alebo zvýšení vonkajšej teploty. Optimálna strmosť vykurovacej krivky je závislá od klimatických podmienok v danej oblasti a od inštalovaného vykurovacieho systému, podlahové vykurovanie alebo radiátory. A samozrejme od tepelno-izolačných vlastností budovy. Pre podlahové vykurovanie a plošné vykurovanie sú určené krivky s nižšou strmosťou. Pre radiátorové vykurovanie sú to krivky s vyššou strmosťou. Strmosť krivky nastavujeme pomocou otočného voliča.